Trvá vám kontrolovanie dochádzky príliš dlho? Áno. Je náročné dohodnúť sa s cvičiacim na náhradnom cvičení? Áno. Alebo ste si chceli nahradiť cviko na blind, no učebňa už bola plná? Nezúfajte. Máme pre vás riešenie. Chytrá dochádzka. Použitie je veľmi jednoduché. Senzory zaznamenajú študentov vstup do učebne a keď študent naskenuje svoju IC kartu, urobí sa záznam do prezenčky cvičiaceho. Nebojte sa, náš systém je navrhnutý tak, aby odhalil aj špekulantov. Študenti, nezabudli sme ani na vás. Pomocou našej webovej aplikácie sa môžete jednoducho odhlásiť zo svojho cvičenia. Zároveň je možné prihlásiť sa na iné cvičenie, ak to kapacita miestnosti dovoľuje. Pred každou miestnosťou nájdete monitor s rozvrhom hodín. Pomocou našej chytrej dochádzky je možné sledovať priemernú obsadenosť cvičení, čím napomáhame študentom plánovať nahrádzanie cvičení. Monitor taktiež zobrazuje aktuálny počet ľudí v miestnosti. Chytrá dochádzka. Všestranný pomocník profesorov aj študentov.